Centrum sociálnych služieb Horný Turiec v Turčianskych Tepliciach prinieslo pre svojich obyvateľov po ťažkých covidových rokoch pohodu a dobrú náladu. Minulý piatok sa konal Deň otvorených dverí, ktorý ponúkol možnosť verejnosti nahliadnúť do jeho priestorov. Sa snažíme tvoriť spolu s našimi obyvateľmi jednu veľkú rodinu, rešpektovať ich doterajšiu životnú cestu a ich identitu. Práca je to náročná a vyčerpávajúca, je poslaním, ktoré si vyžaduje celého človeka, jeho lásku, trpezlivosť, ľudský prístup, porozumenie a schopnosť počúvať iných. Na kultúrne podujatie zavítalo aj vedenie Žilinskej župy a primátor mesta Turčianske Teplice i pozvaní hostia. Pred aj počas podujatia to všade navôkol sršalo energiou a všetci sa tešili na očakávaný program. Účinkujúci sa naplno venovali príprave na vystúpenie plné ľudových zvykov a slovenských piesní. Bude vystupovať skupina Lučík. Pripravili si program naši obyvatelia a najväčší program bude ukážka z našich terapií, ktoré tu naposkytujeme. Oni sa z toho veľmi tešia, oni sa aktívne zapájajú do diania v tomto zariadení a vždy majú z toho veľkú radosť. Jsem tady 3 roky. Jsem tu velmi spokojená. Kdyby nebyly tyhle ty roky, poslední 2 a vlastně skoro 3 s koronou, tak myslím, že jsme tu spokojení. Je to krásné, no. Trošku to osvieží aj obyvateľov, lebo viete, ako keď sa nič nedieje, všetci sú zalezení po tých izbách, dúmajú, rozmýšľajú. Vidíte pievecký kroužek, co tu je, že sa zúčastňuje. Když není korona, tak máme dosť často takový besídky, hlavne na zahrade, a takže oni stále spívajú. Entuziazmom zaspieval nielen spevácky zbor Speváčik. Na vystúpenie sa poctivo pripravovali a trénovali ďalší obyvatelia. Koniec leta. Slniečko, obláčik do úška, slniečku vraví. Nesiem ti slniečko najnovšie správy. Na odlet do dialog berú sa vtáci. Do školy kráčajú ospalí žiaci. Prostredie skrášľovala jesená výzdoba z prírodných materiálov. Na jej príprave sa so záujmom podieľali aj samotní seniori. Centrum poskytuje služby v zariadení pre seniorov, v špecializovanom zariadení v dennom stacionári a v domove sociálnych služieb. Zároveň je k dispozícii prepravná služba. Snahou všetkých je, aby sa klientom zabezpečil pokojný život v príjemnom prostredí, odborný a ľudský prístup pracovníkov a naplnenie ich individuálnych potrieb.